ale chcem diskutovať na inú tému. Ďakujem, Mirko. Bol som upozornený občanom ohľadom autokempingu v Račkovej doline. Že čo vlastne s tým ide byť? Preko ja neviem, čo ATC. Chodím tam, sem tam, pozerám, no je to naozaj v takom stave. Však aj článok v Novom čase vyšiel, že návrat do komunizmu alebo socializmu. Aj nejakí tí motorkári tam napísali, že to bolo ako hrozné ubytovanie a tak ďalej. Čiže mňa by zaujímalo, kto je vedúci kempu, hej, ako osoba, a tomuto nie vedúcemu, ale ten občan rozumne povedal, že skúsme si schváliť uznesenie, ktoré by poverovalo toho vedúceho kempu, alebo obec, alebo starostu, ja neviem, že by vypracoval nezávislý projekt do budúcna, projekt návratnosti toho autokempingu. Či vlastne sa nám oplatí ten kemp mať, či treba do neho investovať, či tam treba spraviť poriadnu investíciu, alebo to prenajať, alebo to predať. Lebo fakt, ako látať tam tie veci, to do nekonečna nejde proste, hej. Čiže navrhujem, aby sme si prijali uznesenie, že obecné zastupiteľstvo žiada starostu obce pri Vyhuna výberom a zabezpečením projektu návratnosti autokempingu nezávislou spoločnosťou. Takže týmto veciam, čo tu boli povedané. V prvom rade autokemping. Autokemping ako taký vedení. Ja samozrejme, tak ako to bolo povedané už minulé obecné zastupiteľstvo. Návratnosť autokempingu, urobiť nejaké štúdio alebo také niečo. To, ako máme tak dosť peňazí, že ideme platiť niekoho, kto nám bude robiť nejaké štúdie, to my nevieme, ako nám funguje autokemping, to my. Ako ja sa rok stretávam s plnou ľudmi, ktorí ma potkávajú po pleci a chvália si autokemping, s plnou ľudmi, ktorí nadávajú šolení. Ja to sú teraz taký, jednoducho to musíme tak brať cestovnú ruku, je to proste jednoducho tak, nevyhovíme všetky. A určite tí, čo robia na autokempingu, si zaslúžia poďakovanie od nás všetkých, lebo odvedú každý rok veľmi dobrú prácu a výsledkom ich práce je hospodársky výsledok autokempingu už dlhé roky, ktoré môžete, pani poslanci, si pozrieť, ako to vyzerá. Čo sa týka investícií, vy viete, že čo sa týka investícií, tak sa snažíme naozaj z roka na rok niečo urobiť v rámci zlepšenia služieb samotného autokempingu. Ako ja viem, že jednoducho my nebudeme konkurovať ani hotelom, ani chatám, ani nikomu, lebo by sme potrebovali tak veľkú investíciu, ktorú nemáme, aby sme to prerobili na taký obraz, ako by sme aj sami chceli. My to môžeme prerábať len v rámci svojich možností, ktoré máme a v rámci tých finančných prostriedkov, ktoré nám ten autokemping zarobí. Aj tohto roku sme robili to, čo nám to nakázala Ignina minulý rok, že aby sme robili, aby nám vôbec schválili prevádzku. Alebo čo chceme vlastne robiť? Nie sme spokojní s tým, že nám niečo vytvára nejaký zisk, ktorý máme? Kde si môžeme pokryť zase nejaké iné straty z iných prevádzok? Že to sme dostali na nejakú rozumnú hranicu? Že podnikateľská činnosť po dvojich rokoch nie je stratová, ale je zisková? Alebo čo vlastne chceme? Ako tomuto ja nerozumiem. Ne? Na čo nejaké štúdie? My vieme presne veľmi dobre, že čo nám tam treba urobiť. Ale na to nemáme. Jednoducho sledujem si aj výzvy v rámci štrukturálnych fondov a určite, keby bola výzva aj na turistický ruch, tak vieme presne, čo by sme prerobili. Ale kým výzva nebude, z vlastných peniazí budeme robiť len to, čo musíme urobiť, aby sme tú prevádzku zachovali. Čo sa týka prenajmu autokempingu, no nedoporučujem absolútne vôbec autokemping dať do prenajmu, pretože za tie roky prevádzkovania sme už ho dostali na nejakú takú akože úroveň, akú momentálne autokemping má, a dáte do prenajmu takéto zariadenie, vieme, čo to prináša. Hej. Zariadenie sa zmutuje, povyťahuje sa z toho peňazí kopec, lebo nikto nebude chcieť investovať do zveladenia, ale jednoducho bude chcieť zarobiť a vráti nám to v takom stave, že zase sa budeme chytať za hlavu, čo to zase máme porobené po autokempingu. Čiže ako v žiadnom prípade, a keď si zoberieme ekonomický výsledok toho autokempingu, nikto nám nedá ani len taký prenájom, ako nám ten autokemping, koľko nám ten autokemping zarobí ročne. Ako keby mi niekto dal taký prenájom, ja veľmi rád prenájom, lebo mám čisté peniaze a bez problémov. Veď my každý rok musíme personálne zabezpečiť ten autokemping. Je to prevádzka na 2 mesiace,
naozaj sa musíme odtedy prosiť ľuďom, hej, príďte, budete robiť toto, alebo to tomu sa nepáči, že robí hento a tak ďalej. A sme radi, že dva mesiace fungujeme v spokojnosti a mnohokrát aj v nespokojnosti, ale jednoducho to nejde, hej, ináč. Ľudia sme tak nejde. Nech sa... Samozrejme, ja nemám nič proti tomu, ani tým ľuďom, ktorí tam pracujú, ďakujem aj pánovi starostovi, že sa o to stará, samozrejme, len nie je to na úkor niečoho potom. A potom nám tie hlavné priority obce unikajú. Hej, že venujeme a dávame strašne veľa energie do toho kempu. O to tu mne ide, hej. A preto trvám na tom, aby sme toto uznesenie prijali. Aby to bolo transparentné a nezávislá organizácia nám vypracuje ten podnikateľský zámer. Že či áno, či nie, čo tam treba robiť, či to predať, či to prenajať, alebo čo s tým vlastne ideme robiť. Toto je môj návrh, ktorý si myslím, že je transparentný. Skúsme o to hlasovať. Ďakujem. Nech sa páči. Určite podporujem aj tú snahu pohnúť ten autokemping niekde, lebo takisto si nemyslím, že je 12 správne, aby jún, júl, august a september bol starosta vyťažený touto prácou, keď sa môže venovať prioritnej agende. Takže takéto riešenie a náznak toho, akým spôsobom to funguje, by som privítal. Takisto ma zaujalo posledne, keď bola otázka, že nemôže kosiť hrysko, lebo to nestihlo, lebo je v kempingu. Je to tak, že by mal mať dve zmluvy, mal by zamestnaný aj na úväzok APC, aj na úväzok obecný, že mal mať dve zmluvy, keď nejaký takýto čas, aby to vedelo rozúčtovať, že koľko toho času. To je len príklad, ale vo viacerých oblastiach by som to rozmielil na drobné. Že či naozaj, zatiaľ my túto informáciu nemáme, pohľadáme si ju, možno na budúci zastupiteľ sa budeme to vedieť pripraviť, učíme si ďalšie veci, že naozaj, akým spôsobom ten kemping je rentabilný, ako vychádza tie čísla. Toto je pre nás dosť dôležité. A ešte, keď mám slovo, čiže jednoznačne podporujem takéto riešenie, a keď mám slovo ku tomu, čo povedal pán Šimčo, my sa vôbec netrápime s tým, že by sme nerešpektovali výsledky volie. Výsledky volie presne tak dopadli, že sme tu štyria poslanci a zodpovedáme sa svojim programom, ktorý sme si dali pred voľbami, svojim voličom. Keď si všimnete, naozaj nikto z nás nepredkladá nič iné, len to, čo je presne v tom programe. Či to niekto nazve nejakými žabomyšlými vojnami alebo tak, nám je to jedno. To, čo robíme my, tak je jednoznačné predkladanie, posúvanie tých... Nie, to som nemyslel vôbec, minul to tak padlo, ale počul som to z viacerých, prepáčte, ak to... Je to tak. Hej. Ale to, čo robíme, tak naozaj slúži na prospech veci. Veci predstavme. Za pol rok tie výsledky, ktoré sme dosiahli. Materská škola je dneska na priorite. Základná škola je takisto. Mňa len mrzí prípad z minulého zastupiteľstva, keď pani riaditeľka povedala, že máme kuchyňu ZŠ v havarijnom stave a dúfam, že keď sa o tom nebavíme, takže je to poriešené. Ja len dúfam, hej, lebo samozrejme aj dieťa mi tam nastúpi do základnej školy a tak ďalej, hej. Čiže my takúto vec, program je prázdny, není čo riešiť a my takéto veci tam nemáme. A super vec je, predstavte si, Ja by som dúfal a verím v to, že by mi ani jeden z nás nedal hlas, keby som chcel prenávať starý obecný úrad v tomto čase za 465 000 eur. Z vlastných zdrojov. Z vlastných zdrojov. Čiže my toto program tam nenájdete takéto veci v našom programe. My máme program, ktorý je jasný. My ho naplňame a ideme bod po bode. Je tam aj to, že sa staráme hospodárenie, o normy v obci, o aktualizáciu vecí, ktoré nie sú v poriadku, štatút obce a tak ďalej. To všetko tam nájdete. To sme všetko, čiže každý jeden človek, ktorý nás volil, ktorý nám dal tých cez 250 hlasov, 280, možno 290 hlasov, tak každý ten človek vie, čo v tom zastupiteľstve ideme robiť a my sa mu zodpovedáme. Nie o rok, o dva, za 4 roky budeme skladať účet, či sme tieto veci naplnili. A ja môžem povedať smelo a s veľkým pokojom, ja som šťastný, že síce vo vzťahu, kedy by tí štyria nemali presadiť absolútne nič, tak presadzujú veci a dedina sa práve naopak hýbe dopredu. Veď si predstavte, koľko času sa tu rozpráva o romskej problematike. Áno, veľmi veľa sa rozprávala aj v škôlke a je to na programe dňa. A toto isté sa stane aj tu. My tie veci poďme dopredu, čiže inú šancu nemáme, takýmto spôsobom budeme pracovať, hej? Takže ďakujem. A ešte jedna veľmi dôležitá vec. Minulo sa rozprávalo, že na základnú školu, aj materskú školu, bude súd v sume od 200 do 300 000 eur. 300-400 tisíc eur. A ja teraz zachytím informáciu, že sa robí projekt,
ktorý sme ani nevideli, páni kolegovia. My sme to nevideli, ja neviem. A my sa rozhodneme, že ideme do 600 tisícovej investície. Nebolo dobré toto dať na stavebnú komisiu, na obecnú radu, nech sa pozrieme na ten projekt, veď možno naozaj netreba robiť až taký možno, veď príklad, Spišský Hrhov, rok, v tomto roku už to realizujú, robia základnú školu aj s materskou školou za 247 tisíc eur, spolúčasť 5% z obce. Toto robia. Aj školu, aj materskú. Pýtal som sa pána Leckého, ako vám to vychádza, vyjde vám to, počúvajte, ešte aj tabule, za to stíhame opraviť. Takže... Ale robí to obecná firma. Samozrejme, hej. Nie, robí to, toto nemôže byť obecná. Pardon, hej. Robí, samozrejme robí, ale nie papierovo, ale to, čo subdodávky, hej, dodáva a tak ďalej. Takže ja len toto na margo, že my sme, naozaj nehnevajte sa na nás, my sme, keď sa povie suma 600 tisíc eur, mne úplne zamrazilo ma na chrbte a naozaj si poviem, že to nebude stíhať tá obec. Z čoho to bude platiť? Tých 5%, hej, ak to vyjde tie eurofondy, veď my takisto vieme, že nelimitovaný, hej, ale vôbec my sme to nevideli, už je projekt, už je pripravený a tak ďalej, my sme nič také nevideli, zatiaľ pre nás je to čierna diera,